Pre lacné coiny a balíky do FIFA navštívte stránku FIFA Coin Zone a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute, dešovia, v tomto videu tu máme ďalšiu epizódu z kariéry za FC Barcelonu. Takže na minulej epizóde ste nedali 1000 lajkov, preto to trvalo viac ako týždeň, takže sa vám ospravedlňujeme, ale na druhej strane nie, lebo som vlastne neporušil nič, čo som slúbil, takže kľud, ponuka stále platí, ak to bude 1000 lajkov, do týždňa nová kariéra, ak nie, možno tak do týždňa a pol, neviem, kedy sa mi podarí zase natočiť. Ak ste tu náhodou noví, zanechajte tu samozrejme odber a zapnite si notifikácie. Takže poďme asi rovno do tejto epizódy, takže v minulej epizóde sme sa snažili vlastne kúpiť toho Pogbu, teraz máme tu trošku problém, že či ho ideme už rovno podpísať, ale neviem, či nám vyjde na platy, to sme tam vlastne riešili, preto sme to nechceli, ale zas keď teraz by som čakal, tak sa bojím, že oni to už odmietnú, takže ja si idem s ním jednať, neviem. Viete čo, ideme ešte jeden zápas, ok? Ideme ešte jeden zápas, dáme ho, tento tu konkrétne pôjdeme simulovať, lebo keď sa pozrieme na vlastne na kalendár, tak sme na tom takto, takže toto môžeme simulovať, toto tiež, to budeme vlastne dva zápasy, čiže ak by sme náhodou teraz veľmi prehrali, tak potom toto môžeme zhrať, ok? Ak nie, obidva budeme simulovať, Valenciu budeme simulovať a potom Gironu budeme hrať a uvidíme, že či bude táto epizóda veľmi dlhá, ak hej, tak potom toto necháme na ďalšiu, ak nie, tak ešte možno stihneme toto zahrať. Každopádne, poďme asi rovno na to, takže idem robiť zostavu na tento tu Alaves v pohári, takže toto bude naša zostáva na tento zápas, ktorý ideme simulovať. Stegen, Semedo, Umtiti, Škriniar, Albak, Artur, Kante, Dembele, Coutinho, Hazard a Lionel Messi. Takže poďme rovno na to. Dúfam, že začneme aspoň takouto remízou. Dôležitý by bol hostovský gól. Nech potom môžeme teraz simulovať aj ten ďalší zápas a stihneme viac v tejto epizóde. Takže poďme rovno na to. Let's go. Dal som tam silnú zostavu. No a poďme na to. Takže uvidíme, ako sa bude tento zápas vyvíjať. Hovorím, aj keby bolo 0-0, tak som s tým v pohodičke. Škriniar sa zranil. Oh shit. A my ďalšieho obrancu nemáme. Máme už len Kimicha a dali nám ešte aj gól. Fakt, akože perfektné. Poďme, aspoň ten gól dajme, ľudia, keď sa zranil ten Škriniar, dostali sme gól, poďme to vyrovnať, let's go, 1-1, please. No tak, 15 minút, 10, 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Prehrali sme 1-0, to je akože dobre, dá sa to zvládnuť, ja si myslím, že môžeme aj simulovať, ale nebude to jednoduché, nebude to vyslovene jednoduché, ok? Takže Suárez sa konečne vrátil, ale, o môj bože, 4 mesiace. Pre boha. 4 mesiace, to je skoro do konca sezóny. Čo ti dáva? A my máme vlastne Kimicha a Lengleta. A to je všetko. Takže fakt perfektné, ešte Alba je vykartovaný na ďalší zápas, takže ľavého obráncu tiež moc nemáme, musíme tam dať Mirandu. Toto nám fakt vôbec nebolo treba. 4 mesiace ten Škriniar, to je neuveriteľné. 4 mesiace, fakt wow, akože normálne až akože vzlom samozrejme, že wow. Takže poďme sa pokúsiť toho Pogbu. Neviem, či to vyjde, ale ak áno, nemáme dostatok finančných prostriedkov, takže ani to nejde. Ľudia, ja potrebujem zniekade nahrábať peniaze, ale že ihneď potrebujem nahrábať peniaze teraz. Ja sa idem pozrieť, koho by sme mohli dať predať, alebo čo by sme mohli spraviť, že či nejakú ponuku nedostaneme ešte, takže keď sa pozrieme, tak Silesen je listnutý, potom tuto to vaguje, tam nič nemôžeme spraviť, toto si samozrejme nechávame. Škriniar toho vlastne ani nemôžeme dať teraz vlastne na toto, na prestupovú listinu, asi preto, lebo sme ho kúpili, tak asi z toho dôvodu. Potom tu máme niekoho takého nepotrebného, no tak Suareza ako toho dáme, aj keď sme ho zahrnuli spolu do Pogbu, ale dáme ho, či nepríde nejaká dobrá ponuka, uvidíme. Puig toho môžeme skúsiť dať na toho hosťovanie, tuším, že sme to tam aj dali, ak sa nám to dalo. Artur, Rafinha, tuto asi nikto. Akože aby som toho Pogbu skúsil, tak dám ho tiež. Som ochotný sa zbaviť Rafinhu kvôli Pogbovi, ok? A potom túto samozrejme, tu už nikto, tu už sa nemôžeme zbaviť nikoho. Takže tak toto necháme. Budeme dúfať, že nám príde teraz nejaká ponuka instantná do konca prestupového obdobia, lebo fakt toho Pogbu by som veľmi rád skúsil ešte kúpiť. Takže please, ľudia, poďme, nejakú ponuku mi dajte na hociakého hráča, ktorého som tam listol práve. Jedna neukončeno, bohužiaľ. Dobre, Suárez chce hrať, ok, to teraz neriešime. Idem skúsiť toho Pogbu asi tak či tak. Možno im dám nejakého lepšieho hráča, napríklad Rafinhu, možno že to by bolo lepšie. Že by nám potom zostalo aj na tie platy, takže poďme znovu toho Pogbu ešte skúsiť. Aha, takže my to teraz nemôžeme vlastne, lebo musíme počkať asi týždeň. Fú, no bude to ešte zaujímavé, takže medzi tým asi potom, ak by sa nám nepodaril Pogbu, tak necháme to tak a kúpime asi stredného obráncu a možno aj ľavého, ak by nám zostali peniaze, lebo momentálne máme k dispozícii 80 mega, čiže myslím si, že by boli i posily, ak nám nepodarí sa Pogba, tak posily by boli pravdepodobne, že De Ligt plus... Neviem ani kto vlastne taký by mohol byť ešte Delich a nejaký ľavý obránca, niekto, pozriem sa keď tak na komentár, ak by som potreboval pomoc. Takže dáme tuto na tréning Lengleta,
keďže sme tam momentálne nikoho nemali a Munier už nemá nejaký vysoký potenciál, tak z toho dôvodu tu dáme napríklad toho Artura, ok, toho by som rád vylepšil v bránení, nech môžeme trošku viac hrávať na tom SDZ-ku, ok. A viete čo, keď nad tým tak premýšľam, tak dáme predávať aj Muniera, lebo už nemá potenciál, ok. Máme tam Messiho a Suareza a pri nahošom Hazard vie tiež zahrať a tak ďalej. Takže ja ho tam dám len kvôli tomu, že aby sme mali proste čo najviac hráčov na prestupovej listine, ktorých akože vieme, sme ochotní predať. Takže dám ho tam a možno sa nám podarí toho Pogbu práve kvôli tomu kúpiť. Takže ideme simulovať ďalej. Budeme dúfať v to, že príde nejaká ponuka a budeme môcť dovoliť ešte toho Pogbu. Dúfam, že ho vôbec budeme, akože dúfam, že ho stihneme. Takže Malcolm chce hrať v ďalšom zápase. OK. Sice prehrávame, ale dám to simulovať, OK ľudia. Risknem to, takže ak to prehráme a vypadneme, je to na mňa. Risknem to kvôli tomu, že chceme stihnúť čo najviac v tejto epizóde a tak, takže urobím tu nejakú tú zostavu. Toto bude teda naša zostava, žiadna zmena okrem toho, že som tu dal tuším Vidala a neviem, či ešte niečo som tu zmenil, viem, že tu je Miranda a je tu vlastne ešte Malcolm namiesto Dembeleho, takže oproti minulému zápasu takéto zmeny. Poďme na to, 1-0 prehrávame, ja im verím, ja im fakt verím, takže musíme to dať, hovorím, ak to v nej vyjde, je to na mňa, mal som to možno ísť hrať, please, nesklamte ma ľudia, poďme 1-0 a ide sa do predĺženia a 2-0 by bol postup. Let's go, Hazard, je to tam. 1-0, poďme. Dajme gól, musíme toto vyhrať. Poďme na to. Musíme postúpiť ďalej. Let's go. Máme ešte skoro celý zápas pred sebou. No, polovicu zápasu pred sebou. Messi, 2-0, dôležitý gól. Hlavne nedostať, lebo by sme vypadli. Let's go, Lionel Messi. 3-0, druhý jeho gól v tomto zápase. A oplatilo sa to risknúť, lebo sme odkračali s 3-1 výhrou. Okay? Takže nakoniec tam ešte dali ten gól, trošku pohrozili. Ale 3-1 a to je vlastne dokopy 3-2. Takže ako chýbali ešte jeden gól, keby bolo 3-2, tak by sme vypadli. Ale dobre, zvládli sme to, to je dôležité. Môžeme vidieť tabuľku, chýba nám 4 body. Ak vyhráme ďalší zápas, čo máme k dobru, tak nám chýba iba jeden bod na Atletico Madrid. Silesan sa predal, let's go. To nám hraje dokrát, takže nemáme už brankára ďalšieho, máme iba toho nejakého, neviem, 60 dačo rating, ale máme 20 dačo mega. Takže poďme sa pozrieť, please, nech ten Pogba pôjde kúpiť ešte v tomto prestupovom období. Teraz predpokladám, že nie. A teraz neviem, či sa to ráta na dni, alebo na to, koľkokrát tu stlačím v tej poslednej hodine. To vlastne akože koľkokrát budem pokračovať, lebo ak to je podľa toho pokračovania, tak podľa tých hodín, tak by som to mal dať, ak nie, tak sme skončili. Každopádne ja idem ponúknuť niečo rovno na De Ligt, nech máme poistené nejaké prestupy, kebyže náhodou Pogba sa nepodaril proste kúpiť, takže preto ideme rovno vyjednávať s tým De Ligtom, ktorý má rating 81, 24 miliónov, to je dosť v pohode, teraz obzvlášť, keď sa nám stredanil ten škriner, tak by sa zišiel, takže hovorím, ak nebude sa dať kúpiť Pogba, máme tu plán B, bude De Ligt plus pôjdem kúpiť toho Klostermana, či jak sa volal, tuším, že vie hrať LOčko aj POčko, takže toho by som kúpil a ešte by nám zostali nejaké peniaze a to by sme využili, uvidíme ešte na čo. Takže dáme im asi sumu. Myslím si, že tu není, nechcem tu vyslovene nič špekulovať, nejakých hráčov im to dáva, takže dáme im 24, proste čo je jeho hodnota. Začneme takto. OK, chce 10%, to je v pohode, ja ho predávať nebudem v tejto kariére, takže môžeme kľudne to tam nechať. Takže dáme im napríklad 28,5, to je ešte celkom v pohode hodnota. Poďme sa pozrieť. A je to tam. OK, možno som im mohol dať trošku menej. Dobre, takže máme to tam, je poistený, let's go. Potom by sme možno mohli kúpiť De Jonga, ok? De Jong by bol tiež zaujímavý vyhrať aj SOčko a je v realite prestúpil, takže poďme to skúsiť len tak, proste aby sme mali poistených rovno dvoch hráčov, ktorých kúpime, plus by sme kúpili toho LOčka, toho Klostermana. Tak, takže poďme im rovno tiež, dáme im 18 miliónov, let's go, že by. Ok, samozrejme chcú trošku viac, ale dobre, to je ešte v pohode, čiastka celkom akceptovateľná, takže dáme im 21 mega, to je trošku bližšie. 23,5, ok, sme veľmi blízko, takže to je v poriadku. Dáme im 21,5, to by možno mohli prijať. Poďme sa pozrieť, či je to tak. A jo, je to tam. Takže máme rovno dvojicu, ktorá sa špekuluje, že prestúpi do Barcelony. Tak máme ich podpísaných, ako nie podpísaných, máme ich akože vybavených, ešte nie samozrejme podpísaných. Takže poďme simulovať. Dúfajme, že sa bude dať ten Pogba. Ak nie, hovorím, ako nebude to katastrofa, prežijeme to bez Pogbu, ale samozrejme preferoval by som práve toho Pogbu. OK, prišla nám ponuka za Muniera. S tým asi počkám, lebo ešte neviem, ako sa to bude vyvíjať. Nevieme, či to, lebo nebudem ho predávať vtedy, ak Pogba sa nám nepodarí, ak nám to nepomôže k Pogbovi. No a vidíte, že vlastne zatiaľ tu stále nemôžem nič s ním spraviť, takže to je blbé. Takže zatiaľ nič, poďme sa pozrieť na 8 hodinu. Please, nech ten Pogba pôjde. To by bolo fakt super. Poďme sa pozrieť. Jednanie ukončeno. Shit. Teraz sme práve prišli aj od De Ligta a prídeme čoskoro aj od De Jonga. Aj ľudia, toto je zlé. Takže ak Pogba nie, tak nebudeme mať ani De Ligta, ani De Jonga. Nejakého stredného obráncu budeme potrebovať. OK, ešte máme čas, OK. Teraz sa asi odobietne De Jong, predpokladám dve správy. To bude De Jong plus, dobre, De Jong, Suárez.
Denis Suárez. Takže to tiež nechávam otvorené. Stále, že nie. Tuším, že fakt musíte počkať týždeň, ale neviem, či tie hodiny sa rátajú ako keby deň. Viete, že či to ako sa ráta, alebo nie. Aj, ľudia, no budeme potrebovať stredného obráncu, takže budem to simulovať asi tak do 4 hodín a ak nič, musíme ísť plán B nejaký. Dobre, takže stiahli tú ponuku na Munira. OK, to je v pohode. Rafinha ďalšia ponuka, United. Poďme sa stále pozrieť, či už náhodou sa ten Pogba nedá, lebo ak nie, tak mám pocit, že asi rip úplne. Vyzerá to na úplne rip. Fakt máme proste k dispozícii veľa peňazí a neviem, čo teraz s nimi. No samozrejme stredného obráncu. Takže ja sa idem pozrieť možno, že na komentáre alebo niečo, či ma nenapadne nejaký stredný obránca. Takže samozrejme dobrá možnosť je Van Dijk, takže s tým ešte počkáme, OK, poďme simulovať ďalej, či sa náhodou nestane zázrak. Myslím si, že nie. Myslím si, že to je teda fakt podľa dní. O môj bože, 147 miliónov zaplatil Bayern za Coutinha. O môj bože, dobre, musíme... Ty kokos, čo sa to práve deje? Toto je tak hektický prestupový deň, ty vole. Nechápem absolútne, že čo sa vôbec deje. Už v tom strácam prehľad, takže poďme Coutinha rýchlo podpísať. A dúfam, že teraz nám ho nevyfúkne Bayern v žiadnom prípade. To už by bolo fakt veľmi zle, to by sme nestihali, ty vole. Neviem, či by sme vôbec stihali za neho nájsť teraz náhradu za posledné hodiny. Takže máme ho podpísaného, iba som ho dal o 10 000 viac plat. Bonusy nechcel žiadne, takže máme ho tam. To je poistené, OK. Máme teda až 5 hodín, poďme simulovať. Ak stále nič Pogba, pôjdeme toho Van Dijka pravdepodobne skúsiť. Dobre, Suárez, teraz Luis Suárez tento raz, keď toto je stiahnuté, takže máme tu veľmi veľa ponúk na stole, kebyže chceme niečo z toho príjmuť. Takže poďme sa pozrieť na toho Pogbu a... Nope. Takže fakt to bude, musí to byť podľa dní určite. Takže máme okolo 95 mega, cca 100 mega dajme tomu. Poďme sa pokúsiť toho Van Dijka kúpiť a potom ešte uvidíme s tými zvyšnými peniazmi by to chcelo možno nejaký Grimaldo alebo teda ten Klosterman dajme tomu, nejaký celkom v pohode ľavý obránca. Takže poďme na to, 42 miliónov iba hodnota a je to vlastne kvôli tomu, že má iba 86 rating. Som myslel, že má viac, ale tu vlastne my sme kariéru začali od začiatku, čiže tu nemá úplne tie updatenuté ratingy ako bývajú. Takže každopádne stále by to bol veľmi v pohode obránca. 86 rating veľmi OP v tejto hre, takže veľmi rád by som si ho zobral proste, keď teraz sa nám zranil ten Škriniar, bola by to super náhrada, podľa mňa ešte lepšia, akože viac OP by som povedal. Takže nebudeme im dávať nikoho, dáme im proste na ferovku zase 42 miliónov, chcú nejakú tam klauzulu, OK, s tým som v pohode. 75, tyjo, to chce až moc, dobre, ale dáme mu 55,5, vyskúšame takto, Liz hlavne to nezamietni, 75,5, OK, dám ti 60 miliónov, to by sa ešte stále ako tak dalo, lebo tak predsa hovorím, Van Dijk jeden z najlepších obráncov vo FIFA 19, ak nie najlepší, poďme na to a... Kámo, ja nemám čas. Dobre, ďalší hráč, napríklad taký Varan by bol celkom dobrý, takže poďme skúsiť ešte Varana, ak nikam neprestúpil, podpísať, alebo teda akože, no hej, vlastne, aspoň sa dohodnúť s klubom. Bude to trošku ťažké, lebo akože máme tu, je to samozrejme z Reálu hráč, takže možno budú mať trošku väčšie požiadavky, poďme sa o tom presvedčiť, hlavne, že sa to dá, takže dobre, s tým som spokojný, že akože aspoň sa môžeme ísť vyjednávať, že není to náhodou zamietnuté alebo dačo, takže poďme na to. Dáme im, keďže je to Real, tak im dáme 53, dajme tomu, nebudem im dávať, alebo 54, nedám im rovno tú základnú hodnotu a to je im málo. Vyslovene, že odišiel. Tak ani Faran sa nebude konať. Tak ešte napríklad taký Koulibaly, to je tiež elitný obránca, tyjo. Poďme sa pozrieť na to, že či nejaký ten Koulibaly by sa nepodaril. OK, 88, to je tiež ako celkom dobrý obránca. Takže ako s tým by som bol tiež v poriadku, kebyže sme ho priviedli do Barcelony. Dáme im ako prvú ponuku 60 miliónov. 86, OK, to je ešte, není to nejaká pálka. Tak dáme im 70, fakt, aby sme si to poistili, no tak. Stále 86, dobre, dám vám 73, no tak, toto už musíte príjmuť, alebo aspoň ísť nižšie, please. 86, tak ste retardovaní, dobre, dám vám 77, OK. To je fakt akože dosť veľká suma. Zase čas na rozmýšľanie, ale nemám čas. Dobre, ešte ma napadol taký Marquinhos. Ak, tyjo, čo sa to deje? Nevieme nikoho proste, nevieme nič spraviť. Takže 84, hodnota 35,5 milióna, dáme im 40 miliónov. No tak, ale už vážne, už ma neštvíte, ty vole. Jeden to odmietne, dvaja si tam proste zoberú čas na rozmýšľanie, no tak ako dávaj. Dobre, 40 rovnou na ferovku, budú chcieť určite viac. 64, ako dobre, není to katastrofa. Dáme im 50, dajme tomu takto, 52 miliónov 700 tisíc a dobre, OK. Marquinhosa teda máme, necháme to tak,
OK, necháme to tak. Poďme sa pozrieť ešte na ľavého obrancu. Myslím si, že by sme mali aj na toho Grimalda, ktorý by bol lepší. Takže zoberieme Grimalda napríklad ešte, aby sme aj jeho mali podpísaného, kebyže teda nič s tým Pogbom, nič s tými ostatnými hráčmi. On prestúpil. Ojajaj, to je o ničom. Ešte ma napadol taký Robertson, ten by možno bol lepší. Tuším, že má aj nejaký ten potenciál ešte stále a je to dobrý hráč, takže backup za Albu veľmi kvalitný. Poďme to vyskúšať. Nemáme predsa akože jeho hodnotu ani nič, takže to bude trošku také typovanie. Takže za Robertsona im vyskúšam dať asi ako prvú ponuku nejakých 36 miliónov, dajme tomu. To by mohlo byť férové, možno to prepísknem, ale uvidíme. Dajme im napríklad, viete čo nie, 37, dajme tomu, please, no tak. Férová nabídka, OK, možno som dal veľa, ale dobre, radšej to mať podpísané ako nie. Stále máme na to peniaze a stále nám nejaké zvýšia aj tak, takže uvidíme čo s tým. Poďme simulovať jednu hodinu a uvidíme teda, že či ideme podpísať, alebo čo sa ide diať. Máme veľmi veľa správ, tak poďme na to. OK, oni sa tešia na prejmaní. Stažená, nepriateľná na Koulibalyho, sorry. Prijali nám Van Dijka, ktorý by bol lepší ako Marquinhos. Ako bol by určite viac OP. A spolu s Robertsonom by mal, nám mali len tak asi aj výsť tie ceny. Takže ako môžeme sa o to pokúsiť, že ísť kúpiť Van Dijka. Pozrieme sa na to, job, vidíte, že stále proste nemôžem nič tuto s tým robiť, s nikým z nich, takže bohužiaľ nič tým, až aj prestúpil do Chelsea, no tak super. Každopádne ideme teda, musíme toho stredného obrancu, takže poďme s Van Dijkom, uvidíme koľko nám zostane, my sme za Robertsona nadali 37, čiže to máme 97, no a vlastne tie platy budú problém, takže poďme sa pozrieť, či nám vlastne vyjde na všetko. Ok, 165 to není nejak veľa, vyskúšam mu dať, možno som retardánu, střídajci, ok, dôležité, dobre, s tým som v pohodičke, 3 roky to som ochotný akceptovať, ok, dajme tomu, nedáme mu žiadnu klauzulu. 145 tisíc, ale vidíte, nezostanú nám peniaze na toho Robertsona. To je celé zle, dobre, dám mu nižší plat a ten bonus mu tiež znížim napríklad na 1 200 000, please. Stále nie, akože išiel trošku dole sa mi zdá s tým platom, aj s tým bonusom. Dobre, tak teraz znížime už iba bonus, poďme sa pozrieť, či sa nám to podarí a je to tam. Takže dobre, ako Van Dijka máme, stredný obranca covered, teraz už len ten ľavý, no. A to bude problém, lebo 37 miliónov, takže ako fú, teraz to bude fakt, že neviem čo mám robiť, dáme to takto, aby to vyšlo, takže 37 miliónov, ok, potrebujeme to takto, 113 tisíc, ako možno, že Robertson má nízky plat, keď aj Van Dijk mal taký nízky, takže budeme dúfať v to, ak sa nám to podarí, ok, škoda fakt toho Pogbu, veľká škoda z toho, len proste nemohol som tam nič viac spraviť, nemali sme proste peniaze a vidíte, že už ho nemôžeme, takže dobre, sporadícka, vidíte, chce malú rolu, takže dáme mi to nádej, že nebude chcieť veľký plat. Takže veľká smlouvy, vyskúšame 5 rokov, to by mohol podľa mňa prijať. OK, je to tam. Nedáme mu žiadnu klauzulu, on chce, ale ja mu to odmietnem a to by malo byť stále v poriadku. Job, takže môžeme ísť na plat. Poď, daj mi nejakú ponuku. OK, let's go. Tak to môžeme v pohodičke. To môžeme úplne, že v pohodičke. Dáme mu trošku nižší ten bonus, dáme mu plat napríklad 85 tisíc. A vyskúšame, že či náhodou to nepríjme teraz. OK, 83 chce tam ale bonus, ktorý si nemôžem dovoliť. Takže odsaním ten bonus a dám mu toto, please. OK, dobre, ja to príjmam, ľudia. Je to tam. Máme tie prestupy, ktoré sme akože potrebovali. Nemáme Pogbu, ktorého sme chceli a asi by sme ho preferovali. Ale, dobre, máme vylepšenú obranu kvôli tomu nečakali sme samozrejme tie okolnosti, že Škriniar vlastne sa teraz zranil na 4 mesiace, takže sme museli kúpiť aspoň nejakého stredného obrancu a Van Dijk je veľmi kvalitný. Takže ja všetko toto tu vymažem, keďže už žiadne prestupy nebudeme robiť, už nemáme na to peniaze a nebudem zbytočne niekoho predávať, keďže nepotrebujem peniaze, nemám už koho vlastne za tie peniaze kúpiť. No a je to tam. Týmto sa ukončuje prestupové obdobie. Napíšte mi do komentárov, či ste spokojní s prestupami. Viem, že fakt ako ten Pogba tam som nevedel urobiť bohužiaľ viac. Samozrejme tiež by som ho rád mal. Každopádne, Robertson 82, OK. Takže dobrá náhrada, ktorá proste zahrá na ľavom obrancovi kvalitne namiesto Albu, takže dobre, s tým som konečne rád. A Van Dijk samozrejme tu není čo hovoriť, proste je to veľmi dobrá náhrada, ktorú sme teraz potrebovali za Škriniara a vieme, že je veľmi OP v tejto FIFA, takže som s tým v pohode a in-game bude dosť dobrý. Takže prišli sme o Rakitiča, hej, ale máme stále dosť veľa záložníkov, máme tam Artura Kanteho, Vidala, proste Rafinu, bla. Toto bude naša zostava na náš posledný zápas v tomto videu, takže fakt ešte raz sa ospravedlňujem, že nebude tu žiadny gameplay, ale videli ste, aké to bolo hektické a podľa mňa akože na content to bolo podľa mňa stále dosť záživné. Takže určite gameplay bude, viac gameplayu teraz bude v ďalších epizódach, to bude toho až, keďže už je po prestupu
prestupovom období a viem, že toto video už je aj tak dosť dlhé, takže ešte raz sa ospravedlňujem, kto chcel vidieť gameplay, tak uvidíte ho v ďalších epizódach, hovorím, dosť veľa ho toho bude. Takže toto je naša zostava: Stegen, Kimmich, Umtiti, Van Dijk, Albach, Arthur, Kante, Malcolm, Coutinho, Hazard a Lionel Messi. Hazard stále, teraz sa Suárez stále ešte má tam takú tú ikonku, že po zranení, takže nebudem to radšej riskovať, kým nemusíme. No a poďme, dôležitý zápas, Valencia je 5. Messi najlepší strelec, Suárez stále 3., aj keď bol teraz zranený, takže to ma prekvapuje, ale dobre, poďme na to. Poďme toto vyhrať, budeme potom mať vlastne len jeden bod, budeme stretať za Atletikom, takže please, toto je dôležitý zápas proti 5. tímu v lige. Let's go, Hazard 9. minúta zase, 1-0, posiela nás do vedenia, tak sa mi to páči, poďme pridať ešte druhý, to by bolo také, ajajaj, 1-1. Dobre, začína sa od znova, poďme na to, druhý polčas, stále máme druhý polčas, let's go, Coutinho, poďme na to, 2-1, please, pridajte ešte jeden, alebo to udržte, no tak, hlavne nedostať, please, nie, no tak, je to tam, OK, 2-1, tesné, ale zvládli sme to, takže nebol to jednoduchý zápas, ale je to tam, to je dôležité. Oh shit, a máme tu rovno aj pohár, OK, to som si neuvedomil, to teraz pridalo, takže viete čo, to môžeme ísť, akože odsimulovať. To ešte stíhame, hráme doma Celta Vigo, takže tu si verím, že to môžeme odsimulovať, prípadne pôjdeme potom hrať v ďalšej epizóde to ako hosť proti tomu Celta Vigu, kde to proste doženieme, ak to bude treba. Máme dosť unavených hráčov, takže budeme musieť trošku porotovať zostavu, ale to sa hádam nejako zvládne. Takže to bude naša zostava: Stegen, Semedo, Umtiti, Lenglet, Alba, Vidal, Kante, Dembele, Coutinho, Hazard a Lionel Messi. Takže poďme do nich. Semifinále, to už je dosť dôležité, ale hovorím, hráme doma, prípadne to budeme doháňať potom, že to pôjdeme hrať v proste v druhom zápase ako hostia, takže výhra by bola, tu chceme výhru samozrejme, tu chceme výhru, lebo hráme doma. Hlavne ideálne by bolo, aby sme udržali čisté konto. Let's go, Messi nás posiela do vedenia 1-0 v 21. minúte. Poďme na to, pridajme im aj druhý gól, alebo aj viac. Dobre, Munir, namiestame si ho, OK, to je v pohodičke. No tak, Munir sa presadzuje, 2-0, let's go, to je ono. Ešte jeden by bol úplne, že som v pohode s tým a môžeme ísť simulovať ďalší zápas. 2-0 ešte také, že no, je to tam, Coutinho, nice, takže Coutinho to spečaťuje a myslím si, že tým sme postupili na 99%, nemyslím si, že nás oni doma porazia 4-0, takže to budeme asi simulovať tiež v ďalšej epizóde, no a potom budeme hrať samozrejme proti Atletiku Bilbao, to bude ako prvá vec, čo budeme hrať v ďalšej epizóde z tejto kariéry. Takže dáme ešte túto rovno tréning niektorým tým hráčom, náš ten obranca v juniorke sa zlepšuje, Dembele už sa blíži aj ku 87-čke pomaly, ale isto, takže nice. No a pozrieme sa na tabulku, Atletico zaváhalo, ak vyhráme ďalší zápas, sme prví, takže to bude veľmi dôležité, nenechajte si určite ďalšiu epizódu uísť. Ak sa vám páčilo, aj keď viem, že to nebol gameplay, ale ak sa vám páčilo, že sa nám aspoň podarilo teda vylepšiť tú obranu a máme podľa mňa teraz vyvážený tým, tak určite zanechajte like na tomto videu. Potešte ma pozdĺž komentára ešte viac odber, takže hovorím 1000 lajkov a bude kariéra do týždňa a to bude teda všetko k tomuto videu. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.